Čauko, čauko. Dneska vás vítam, jak vidíte, vo Flying Things and People. A idem sa rovno vzať dom. Že áno, jak vždy. No. Alebo nie, počkať. Ja si trebárs spavnem... Ja neviem, kde je lopta? Tu určite, no. Loptu. A ja som sa totiž naučil takú vec, že hádzať strašne do ďalky veci. Úplne v pohode. Jo, až na farmu. No, na farmu, pri farmu. No, napríklad viem hodiť úplne hocičo. Kľudne aj túto bedňu. Počkať. Tak a pustíte. Normálne to letí. Klasik. Potom sa nečudujete, keď vás niekto zahodí cez celú mapu, možno to som ja. A neviem, či viete, ale v každom videu budem dávať svoje meno. Toto, čo je pod tým, to je moje meno. To je moje meno. Hej, tak môžete si ho stopnúť video. Ja zatiaľ idem hrať. A tohoto týpka zahoď. Kde si? Týpek. Týpek, poď sem. Týpek. Zahodím sa. Oh shit. Kámo, tu kam letel? Tak počkaj. Ja si zoberiem kocku a letím. To ma dohantí, kámo. Jo, dobro. Ja mám strašne veľa vecí už kúpených. Ako mám túto kocku. Vypal. Dobre. Mám túto kocku, ktorá sa, keď ju spavnete, gula, ale keď ju takto dáte, tak levituje, levitation normálne robí. Že áno. A nedá sa zahodiť. Nedá. Dobre. Kde je to rádio? Čo to je za hudbu? A ty choď preč. Čo chceš po mne? Čo chcú sliepky po mne? Tu čo? Vypal. Ja nechcite. Jak sa zbavím? Nie, takto. Natiahnem a bum. Ty kokšo. Dobre. Ne. Dobre, nedal si mi na výber. A to tu rádio? Či kde je? Čo to hrá? Kde to hrá? Toto nehrá. Však... Jakože... Ja neviem. Ale viem, že jen to hra. Ty... Jeden... Si zaslúžiš odlet. Ja tu. Ja aj tak to zdemontujem. Tak. A hodím to napríklad hen tam. Do prčíc.
Dobre, no. Toto nechci, to nemám rád, ja nemám rád nástroje v tejto hre. Možno to niekto stratil, tak mu to hodím späť. Don't fares, avec way, don't fa. Ej. Idem urobiť práškovú bombu, tak počkať. Toto sú ingrediencie na dymovnicu. Dymovnica, oheň a pál. Jo, už to dymí. A najviac vám ukážem, čo sa k tomu hodí. Si spavnem platformu nejakú. Aj toto. To je jedno. Ne, tu som nechcel. Ja potrebujem ísť vedľa. Čakať. Sem som potreboval ísť. Presne do tohoto domu. Takže ja sa tu prihlásim. No a teraz sa mi to loadne a ukážem veľké kúzlo. Stop. Choď dolu. Čakať. Čus? No, aha, tak je to plné, tak počkaj. Nepotrebné veci, do prči. Zčernaj, tu máš černotu. Aj ty zčernaj. You are black now. Dobre, spal sa. To by malo stačiť. No. Spavnem sem oheň. Aha, tak asi nie. No. Teraz by som mohol spavnúť oheň, že áno. Jo. Dám ho sem. Toto zapálim. Dám to do pračky a pustím pračku. To je vždycky najlepšie. Prádlo. Tam môžem dať vyprať. Vidím, že si tu typek stavaj dobrý dom. Dobre. Týpek. A teraz. Asi bude nasratá, že áno. Tak, no, idem si vybrať peníze. Peniažky. Čo? Ukáž. To si robíš srandu. Aspoň by som mohol mať 15% na hambáče. Alebo na vajíčko, 100. Tus. Zaslúži si tam ísť. Dobre. Kde je tá týpka vlastne?
Ja ani neviem. I'm friendly. I'm friendly. Dobre, no. Ježiš, to spadlo na typka, on to zahodil. Či nie? Či kde to je tam? Ja neviem. Vlak. Čo robíš? Daj mi to. A zahodím to do mora. Díkoče. Že to spadlo do mora? Ono tu je. To nechci, aby to tu bolo. To zahodím už teraz. Už to bude RIP. Jo! Tak to bolo silné. Jedu. A už nejedu. Dobre. Kača, ty pôjdeš späť. Ne! Tu spadni. Poď sem. Takto, tak. Dobre, no. Rádio. Ukáž, pust. Ne. Dobre, no. Všetko tu poletuje, ale nevadí. Počkej, to hodím na seba. Padni. Nechce. On nechce buchnúť. A lieta. Počkaj, ma niečo napadlo. Mne teraz ma niečo napadlo, ale neviem, kde to je. Kamo, kde to je? Ten balón. To není balón. Konečne som našiel balón, konečne. A ten balón pôjde sem. A ja spavnem plošinu. Ktorú tiež neviem, kde je. Do prčíc. Jo, tu. Ten balón dáme na tú plošinu a plošinu chytím. Ne! Ty Ne, on mi všetko zobral. Prečo? Čo som mu urobil? Čo to je? Dobre, no. Týpek. Jak ma chytila? Ale ja som jej zdrhol. Do mora. Uí, čo? Ja chcem... Uí. I'm RIP. No nič, dúfam, že sa vám videoko ľúbilo. Čus, čus, čus.